Dobrý deň, som Martin zo spoločnosti Implemento a rád by som vám predstavil systém, ktorý je určený pre spoločnosti, ktoré sa zaoberajú výrobou nábytku na mieru, inštaláciou a podobne. Čiže tento systém v podstate je vhodný pre firmy, ktoré či už predávajú na mieru nábytok alebo riešia predaj existujúceho nábytku alebo ktoré riešia napríklad architektonické veci. Čiže systém umožňuje prípravu cenových ponúk nejakým spôsobom forecasting skladových zásob. Umožňuje alebo pomáha vlastne automatizovať postupy vo výrobe a pri predaji. Čiže ak mám nejakú cenovú ponuku a chcem automaticky ju vyfaktúrovať, je to možné jedným klikom bez toho, aby som prepisoval nejaké veci. Zákazník má prístup aj k zákazníckému portálu, kde vidí svoje cenové ponuky. Viem mu poslať mailom alebo cez WhatsApp alebo SMS-kou aj cenovú ponuku. Čiže ten klient je priamo integrovaný s mailami po potvrdení, alebo pokiaľ chce mať v podstate napríklad odporúčaná predajná cena 35% s maržou, čiže ten systém vie vypočítať, aká by cca mala byť cena, aby som dosiahol maržu 30%, 20% a ten systém vieme podľa vami požadovaných náležitostí upravovať. Napríklad, kto má sa postarať o výrobu, alebo akí dodavatelia budú pri danej výrobe potrební. Je tu automatické vyskladňovanie, výroba, čiže moduly, kde mám v podstate work centers a vidím, čo má byť kedy pripravené, kedy vyrobené, kde mám v podstate aj pracovné objednávky, pracoviska, operácie, kusovníky, kde vidím tie jednotlivé výrobné objednávky. To znamená, že koľko potrebujem napríklad kovových ramov, dláždíc, skrutiek, podobne. Čiže vidím aj pracovné objednávky, koľko to bude trvať, viem si to merať. Môžem tu mať nákresy o konštruktérov a viem to aj interne komunikovať s jednotlivými zamestnancami vo výrobe. Potom je tu množstvo iných aplikácií, ktoré podporujú predaj, ako napríklad CRM, čiže keď mi príde nejakým spôsobom nejaká príležitosť, nejaký telefonát, že ma niekto niečo záujem. Viem mu alebo vyžiadať si o akú kuchynskú linku, viem tam poslať niekoho na obliadku. Takisto tu je pokročilý reporting tržieb, ziskov, nákladov, účtovníctvo a integrácie so všetkými slovenskými bankami s automatickou predkontakciou, kde viem automaticky nastaviť to, že ak mi niekto potvrdí objednávku a keď mi zaplatí, tak automaticky sa pošla do výroby bez toho, aby som musel niečo robiť ručne. Všetko vie fungovať automaticky. Potom tu mám pracovné výkazy pre zamestnancov, manažment pracovníkov výrobe, aplikácia, kde im viem zadať napríklad tú montáž, kde reálne je prepojenie z Google, s integráciou s Google Maps, kde vidia telefón na zákazníka, kedy sa čo má robiť, čo konkrétne sa má montovať, napríklad nejaká kuchynská linka, v akom rozsahu, akí zamestnanci tam majú ísť. Čiže takisto vidia v telefónoch alebo na tabletoch tieto úkony. Mám tu rôzne veľa aplikácií ako nákup od dodavateľov, sklad, hodnotenia zamestnancov, rôzne schvaľovania a pomerne množstvo aplikácií, ktoré si viem nainštalovať a integrovať. Je to všetko v jednom, napríklad aj tvorba web stránky pre vašu spoločnosť
a je tam priamo integrácia skladu s webom a s celým manažmentom. Takže veľmi sa teším na našu osobnú prezentáciu, kde vám ten systém odprezentujem. Ďakujem za váš čas.